Štandardne sa za najväčší rozdiel medzi introvertom a extrovertom považuje to, že kým introverta spoločnosť iných vyčerpáva, extrovert si v spoločnosti nabíja svoje pomyselné baterky. Carl Gustav Jung sa však na oba psychologické typy pozeral komplexnejšie a rozdiely medzi nimi videl nielen na vedomej, ale aj na nevedomej úrovni. Oba typy sú podľa Junga od seba natoľko odlišné, že prevahu jedného či druhého zamerania môže v iných ľuďoch pomerne rýchlo spozorovať aj laik, ak teda vie, čo hľadať. Jung oba typy popisoval predovšetkým prostredníctvom ich vzťahu ku objektu, pričom pod objektom rozumieme všetko, nachádzajúce sa mimo seba samého. Objektom teda môže byť iný človek, ľudia, kultúra či ďalšie veličiny. Extroverti majú tendenciu sa ku objektu približovať, životom plávu práve vďaka nespočetným vzťahom s okolím a nebudeme ďaleko od pravdy, keď povieme, že práve tieto vzťahy a charakter objektov majú pre extroverta určujúcu povahu. Presne opačne sa introvert objektu vzdialuje, odťahuje sa od neho a dokonca by sme mohli špekulovať, že introvert sa vplyvu objektu priam bojí a preto do popredia jeho cesty životom vchádza monopolné postavenie seba samého, ktoré si však nemožno zamieňať s egocentrizmom. Slabým miestom extrovertného zamerania je potenciálne prehliadnutie vlastných subjektívnych potrieb či preferencií v prospech okolitých pomerov, do ktorých extrovert nemá problém zapadnúť. Je preňho záhadou, prečo by subjektívne hľadisko malo byť nadradené objektívnej situácii. S týmto však nemá problém introvert, ktorého správanie je skôr subjektívne determinované a tak môže budiť dojem, že iný názor dopredu vylučuje. Introvert je často nesprávne vnímaný ako navonok citovo chladný, avšak podľa Junga je takéto vnímanie nesprávne. Introvertové emócie sú totiž rozbúreným morom, ktoré sa nachádza v nevedomí a preto nie je úplne pod kontrolou. Kto už zažil povestnú poslednú kvapku v podaní introverta, vie veľmi dobre, o čom hovoríme. Podľa Junga je táto typológia vrodená a skôr odkazuje na dedičnú predispozíciu, pričom je prevaha jednej alebo druhej typológie badateľná už v detstve. Podmienky prostredia, ktoré by viedli ku potlačeniu prirodzenej predispozície dieťaťa v prospech naoko atraktívnejšieho typu, by mohli viesť ku neskoršiemu rozvoju neuroticizmu. Bolo by však chybou sa domnievať, že typické prejavy introverzie a extroverzie možno badať na človeku neustále bez prestávky a bez ohľadu na situáciu, v ktorej sa nachádza. Všetci v sebe totiž máme prvky oboch typov. Kým v jednej situácii využívame introvertné stratégie, v ďalšej môžeme pôsobiť extrovertne. Určujúcim pravidlom je to, ktorá z týchto stratégií u nás prevláda.